Príjemný podvečer všetkým hádzanárskym priaznivcom a fanúšikom z Topolčianskej arény, kde budeme o malú chvíľu svedkami stretnutia 9. kola nadstavbovej A skupiny Extraligy hádzanárov medzi domácim Agrom a Sportou Hlohovec, čiže aktuálne 4. a 6. celkom tabuľky. Pozeráme sa už na jednotlivých aktérov, no a samozrejme pred zápasom zisťoval, čo je nové v oboch táboroch kolega Janko Schiller, takže poďme na rozhovory. Martin, 10 dní ste čakali na zápas, ako ste si vyplnili túto prestávku? Tak pripravovali sme sa na tento zápas s Topolčanmi, aby sme vlastne boli dobre pripravení aj z videa a tak ďalej. A tréning a video. Naposledy ste prehrali so Šalou o 2 góly, Šala bola favorit. Ten výsledok je pre vás povzbudivý, alebo ste chceli vyhrať? Chceli sme vyhrať jednoznačne, lebo Šalu sme ešte túto sezónu neporazili, takže boli sme nahecovaní na ten zápas, ale nevyšlo to, opäť sme sa rozkotali na tej streľbe našej, jak stále na každom zápase, takže tak. No. Na víťazstvo čakáte už 8 zápasov. V tejto hale ste však naposledy vyhrali, určite by ste na to radi nadviazali. Určite. Chceli by sme dneska vyhrať, keďže sme ešte nezískali body v tejto sezóne od začiatku vlastne tej nadstavbovej časti. Takže dneska pôjdeme do toho naplno a budeme bojovať a nepredáme ľahkú kožu. 4. zápas s týmto súperom v tejto sezóne, už sa dokonale poznáte, môže vás nejako prekvapiť? Ja si myslím, že nie, no len sa popasovať hlavne s Melušom v bráne a myslím si, že by mohol sa dospieť k úspechu. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. To boli slová Martina Briatku z tábora hostí. Pre ňo má určite zápas s Topolčanmi špecifický náboj, nakoľko je odchovanec tohto klubu, takže hrať proti bývalému klubu, to sú len dve možnosti. Buď zahrať človek perfektne, alebo naopak smola sa mu lepí na päty. Uvidíme, ako to bude v tomto zápase reprezentačný krídelník Maťo Briatka. Hlohovec naozaj v tejto sezóne sa trošička v nadstavbovej časti trápi. Ešte sa mu nepodarilo získať body ani za remízu, ani respektíve za jednu remízu a na konte má 7 prehier, čiže ani jedno víťazstvo. No Topolčany sú na tom o čosi lepšie. Majú na konte 3 víťazstva, 4 prehry a jednu remízu, čiže majú aj viac bodov. No a teraz rozhovor z tábora domácich. Michal, 4. priečku ešte stále nemáte istú, takže motivácie je dosť. Samozrejme, že nemáme istú, no dneska musíme potvrdiť. Chceli sme to otvoriť s povazkou, no bohužiaľ nevydarilo sa. No, jak ten hovorí, to je polkročík, a teraz musíme urobiť ten ďalší, no hovorím, najhoršie je urobiť ten posledný krok, no dúfam, že sa nám to dneska podarí. Určite ten Hlovec neprišiel nám to dať, že budú bojovať proste. No uvidíme, no, keď sa to podarí, bude super. V marci ste ale v Hlohovci vyhrali, pamätajú si vaši spoluhráči víťaznú taktiku? A tak, taktiku, netaktiku, to je proste, my máme také, jak sa hovorí, že cez kopec. To je, hovorím, každý sa jeden druhého poznáme, jak vlastné gate. Takže nejaká taktika, proste kto dá viacej gólov, ten vyhrá dneska. Tak uvidíme, budeme sledovať aj váš výkon. Máte už v tíme aj Branislava Cigáňa, zrejme zase vaša ofenzívna sila stúpla. Tak samozrejme, Braňo sa liečil nejaký mesiac, mal niečo s lakťom, tak určite dúfam, keď ho tréner postaví, že nesklame a dá tých svojich pár gólov, takže dúfam, že nám pomôže. Okrem prvej štvorky ste bojovali aj o 6 v skoršej fáze sezóny, aby ste hrali Československú ligu. Bolo veľké sklamanie teraz, keď ste sa dozvedeli, že sa to nekoná? Tak samozrejme, ja som z toho veľmi sklamaný, lebo som dúfal, hovorím, už mám svoj vek a dúfal som, že sa to troška zase nejak rozbehne, či marketingovo, či pre tých ľudí vlastne sa to robilo a hovorím, som sklamaný z toho, čo Češi predvádzajú. A bohužiaľ je to tak a musíme sa s tým smeriť a dúfam, že na našom zväze pripravujú niečo nové, aby tá Slovenská liga troška nejak napredovala, o niečo sa hralo, aby tí hráči, čo sú v zahraničí, alebo čo mali chuť sa sem vrátiť napríklad na koniec kariéry na to Slovensko a verím, že sa to tu troška pozdvihne tá úroveň tej hádzanej. Ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem. Počuli sme teda reakcie z oboch táborov. Nadviažem na slova Michala Meluša, najskúsenejšieho hráča nielen teda Topolčian, ale
vôbec najstaršieho aktéra dnešného stretnutia. Mišo Meluš oslaví 17. apríla 43 rokov. Takže vedel, o čom hovorí, tešil sa na Hilku, je to naozaj smola. A vzhľadom na postavenie k tabuľke a účasť aspoň v play-off bude samozrejme dôležité, aby Topolčany v dnešnom zápase bodovali naplno, pretože 5. Nové Zámky majú na nich stratu 3 body a vzhľadom na to, že sa hrajú teda ešte 2 kola, môžu zamiešať karty. Nové Zámky majú výbornú fázónu a Topolčany určite nebudú chcieť zaváhať v tomto zápase, hoci, ako spomínal Mišo Meluš, derby cez kopec vždy má svoje špecifika. My sa už pozeráme na zostavy oboch tímov, v ktorých sa predstavia v dnešnom stretnutí. Hosťujúca Sporta Hlohovec s číslom 3 Lukáš Pechy, 4 bude mať Matej Takáč, 5 Miloš Markovič, 11 Tomáš Laho, 14 Luka Dačevič, 15 Lukáš Rakus, 18 Martin Kosák, 21 Martin Briatka, 41 Samuel Mažár, 44 Tomáš Čur, 46 František Zaďko, 54 Igor Čiseliov, 77 Lukáš Hirtl, 94 Lukáš Majbík, 96 Michal Konečný, 97 Marian Hajko. Trénerom je zároveň reprezentačný kormidelník Slovenska Martin Lipták, na ktorého sa aj teraz v tejto chvíli pozeráme. Spoločne s vedúcim družstva Marekom Voltmanom, dnešným oslavencom, prezradím na neho, má dnes narodeniny. A poďme teraz na zostavu domácich. Agro Topolčany nastúpi s 3 Juraj Briatka, 13 bude mať Lukáš Klačanský, 14 Tomáš Franta, 16 Patrik Králik, 17 David Michalka, 20 Martin Miženko, 23 Alexander Ivanov, 24 Branislav Cigáň, 28 Marek Hlinka, 29 Tomáš Adamčík, 44 Marek Javorček, 64 Martin Ďurček, 74 Michal Meluš, 77 Michal Urban, 84 Erik Žilinčík a 91 Gennadij Kučer. Trénerom je český kormidelník Pavel Faráš. Aj s ním sme sa pred zápasom rozprávali o Hilke, respektíve o tom, že teda nebude štartovať. Naozaj je to téma, horúca téma týchto dní, pretože všetci s Hilkou počítali a teda najmä slovenská strana, slovenské týmy boli naozaj pripravené na spoločnú súťaž, veľmi sa tešili a tá teda napokon nebude. Je to určite veľká škoda. Pozeráme sa teraz na Tomáša Adamčíka, za ním stojí s 20 Maťo Miženko. No a samozrejme tradične zaplnená Topolčianska aréna. V Topolčanoch je hádzaná mimoriadne populárna. Majú svoj fanklub, ktorý neváha jazdiť aj na palubovky súperov so svojimi miláčikmi, takže očakávame búrlivú atmosféru. No a samozrejme domáci očakávajú víťazstvo Topolčian, ktoré, ako som to spomínala v úvode, potrebujú bodovať naplno. Najlepšie by bolo, keby získali oba body, ak si chcú poistiť teda tú 4. priečku v tabuľke a možnosť hrať v play-off a teda o medaily. V tejto sezóne naozaj majú veľmi slušnú fazónu Topolčany a majú relatívne stabilný káder, do ktorého sa už zapracovali aj juniorskí reprezentanti Marek Hlinka a David Michalka, musím poznamenať, ktorí boli výraznými ťahuňmi slovenskej juniorskej reprezentácii v kvalifikácii, z ktorej sa napokon na šampionát nepostúpilo, ale osobne som videla tie zápasy a naozaj práve topolčianski hráči, ktorí dostávajú príležitosti v mužských zápasoch, čo si myslím, že je veľké plus. Myslím si, že v tejto sezóne sa to deje aj v tíme Hlohovca, z ktorého odišlo veľmi veľa stabilných opôr a dostali príležitosť mladí hráči, čiže niekedy aj určitá smola alebo finančné problémy môžu byť na prospech veci v tom, že mladí hráči potiahnu, získavajú veľmi cenné skúsenosti. No a samozrejme, aby sme nezabudli aj rozhodcov. Toto stretnutie povedú Peter Haščík a Richard Sivák. V tejto chvíli už následuje slovenská hymna.
dozneli tóny slovenskej štátnej hymny. Všetko je teda pripravené, aby sa o malú chvíľočku začalo hrať stretnutie medzi domácimi Topolčanmi a Hlohovcom. Hádzanárskú verejnosť dnes zasiahla veľmi smutná správa. Určite bude ešte pred zápasom nasledovať aj minúta ticha, pretože tesne pred zápasom sme sa dozvedeli, že vo veku nedožitých 83 rokov zomrela dnes hádzanárska legenda Anton Frolo, ktorý by sa 20. apríla dožil 83 rokov. V ostatnom čase ho trápili zdravotné problémy. Rodak z Ružomberka začínal s hádzanou v Michalovciach, hral tiež za Tatran Prešov, Duklu Praha. V roku 1957 víťaz prvého ročníka Európskeho pohára majstrov a majster Československa. Rovnako v Košiciach hrával na poste pivota, bol dlhoročným reprezentantom Československa, majster sveta 1967, strieborný na majstrovstvách sveta 58 a 61, bronzový na majstrovstvách sveta 1964, člen klubu ligových kanonierov. V roku 2001 ho v Michalovciach vyhlásili za najlepšieho hádzanára Slovenska 20. storočia. O 10 rokov neskôr ho v Hlohovci uviedli do siene slávy slovenskej hádzanej. Klub športových redaktorov Slovenského syndikátu novinárov udelil Antonovi Frolovi v roku 2013 v Bratislave ocenenie Športová legenda. Ešte nedávno sme s ním točili medailón práve k výročiu zlatých medailí zo šampionátu a už vtedy bol pán Frolo na tom zdravotne dosť zle. Povedal jednu krásnu myšlienku, že vďaka hádzanej zažil veľmi veľa krásneho a mne osobne je z toho naozaj veľmi smutno. Česť jeho pamiatke. Vo veku nedožitých 83 rokov. Ďakujem. Naozaj veľký potlesk pre hádzanárskú legendu Antona Frola, ktorý naozaj toho v hádzanej dosiahol veľmi veľa. Okrem toho, to bol aj veľmi príjemný človek. Naozaj česť jeho pamiatke. V tejto chvíli sa budeme venovať už samotnému zápasu, pretože v útoku začnú ako prvý hostujúci hráči Sporty Hlohovec, konkrétne Tomáš Čur, na krajných spojkách Lukáš Majbík a Luka Dačevič, na krídlach František Zaďko a Matej Takáč, no a v pivote Tomáš Laho. V bráne Topolčian Michal Meluš, to je ústredná postava tohto tímu a samozrejme tradičných derby cez kopec dokázal Hlohovčanov naozaj priviesť koľkokrát až do šialenstva. Mišo Meluš dokázal svojimi zákrokmi naozaj často natiahnuť tie nekonečné série medzi väčšnými rivalmi Sportov Hlohovec a Agrom Topolčany. Výborná obrana domácich. Spomínaný David Michalka a Marek Hlinka vedľa seba. To sú tí naši juniori, tá budúcnosť slovenskej hádzanej. Ruka rozhodcov hore. Hlohovec museli ísť do koncovky, ale výborne si tam Ivanov, ktorý rovnako prišiel z Hlohovca do Topolčian, postrážil svojho bývalého kolegu na pivote Tomáša Laha. Teraz však aj Topolčany strácajú loptu. V bráne Hlohovca na úvod Martin Kosák. Odchovanec Modry, ktorý posilnil Hlohovec a zároveň aj Slovenský zväz hádzanej, pretože tam pomáha ako PR manažér. Lukáš Majbík pekne stiahol obranu, snažil sa pripraviť pozíciu pre Mateja Takáča, ale pozorná obrana domácich, zblokovaná strela Luku Dačeviča, výborný zákrok Meluša a Františkovi Zaďkovi. Vypadla lopta v rozhodujúcej chvíli, to je možnosť na protiútok Topolčian. Michal Urbán na Mareka Hlinku, Erik Žilinčík posúva do krídla, tam je Martin Liženko. Hlohovec so zatiahnutou obranou. Spojky Topolčian, ktoré sú momentálne na palubovke, sú tie vynikavé behavé typy, to znamená, že nehovorím, že nevedia vystreliť z diaľky, to samozrejme
určite vedia, ale pre Hlohovčanov bude jednoduchšia tá zatiahnutá obrana. Samozrejme za predpokladu veľmi dobrej spolupráce na strede Tomáš Laho a Lukáš Hirtl. Teraz dobrý zákrok Martina Kosáka a prerušený Luka Dačevič, žltá karta pre striedajúceho Ďurčeka. Ten dostal žltú kartu aj keď už bol pomaly na striedačke. Do obrany strieda Martin Ďurček. Do obrany chodí na miesto neho Alexander Ivanov. No a na Tomáša Čura, vynikajúceho strelca, si dáva osobne pozor Michal Urban. Mišo Meluš spoľahlivý. Erik Žilinčík výborne obišiel Čura individuálne. Zakončil túto akciu, otvára skore stretnutia v 4. minúte. Odchovanec Považskej Bystrice Erik Žilinčík. Mimoriadne platný hráč, dokazuje, že je rovnako použiteľný na spojke aj na pivote. Vynikajúci obranca, veľmi tvrdý, nekompromisný. Topolčany vedú 1-0. Lukáš Majbík pri individuálnom prieniku skúšal obísť Mareka Hlinku, ale pozorný Alexander Ivanov doslova zatvoril ten priestor za ním. Pokus o spoluprácu s pivotom a tam bola ťahanica za dres. Marek Hlinka dostáva žltú kartu za ťahanie za dres. No a Michal Urban veľmi aktívne pristupuje k tvorcovi útočnej hry Hlohovca, Tomášovi Čurovi. Chcelo by to možno nejaký zábeh krídla. Tá obrana je dosť otvorená. Tam bola síce noha, nebola úmyselná, ukazujú rozhodcovia. 9-metrový hod. Málo pohybu bez lopty na strane Hlohovca tam vidím a tým pádom je veľmi ťažké preštrikovať sa až na šestku. Hýbu sa len hráči, keď už majú loptu, a to je neskoro. Navyše nepresná streľba, to už spomínal Maťo Briadka v tom predzápasovom rozhovore. Opäť priestor pre Žilinčíka, bol faulovaný a je z toho 7-metrový hod a navyše žltá karta pre Lukáša Hirtla. Do brány hostí príde brankár Michal Konečný. Čiže dostával tam konkrétne pokyny od Martina Liptáka, čiže zmena v bráne Hlohovca na sedmičke. Lukáš Klačanský je skúsený sedmičkár. Uvidíme, čo poradil Maťo Lipták Michalovi Konečnému. A poradil mu asi dobre. Bol tam samozrejme zásah nohou a teda autové vhádzovanie pre Topolčany. Michal Konečný si teda pripisuje hneď pri svojom nástupe do brány úspešnú sedmičku. Klačanský sa nezvykne z takýchto pozícií mýliť. Vypichnutá lopta, pozorný Tomáš Laho, ale mal troška problémy s jej spracovaním, napokon dokázal dostať neposlušnú loptu za Melušov chrbát a vyrovnať stav stretnutia. Na konci 6. minúty ešte raz spomalovačka. Počkal si na pohyb Michala Meluša a potom zakončil. Marek Hlinka hľadal teraz svojho pivota. Martin Ďurček sa snaží aktívne si vytvárať pozíciu, zábeh. To je to, čo som spomínala na strane Hlohovca, že by sa zišlo pohyb bez lopty do zábehu do voľných priestorov, tak teraz to predvedli Topolčany. A okamžite z toho dokázal vyťažiť svoj prvý gól Michal Urban. 2-1 pre domácich. Hlohovca postupne odišli brankárske otvory, najprv Duško Olejar. Neskôr ho nasledoval aj Žernovič. Prekvapivá strela od Lukáša Majbíka, ktorá prekvapila Meluša k bližšej žrdi. Na drzovku to urobil Lukáš Majbík a urobil dobre, vyrovnávaná 2-2.
je cítiť, že ani jeden z tímov nechce hrať príliš dopredu, nechce zbytočne urobiť chyby, prípadne pustiť svojho súpera do nejakého výraznejšieho náskoku. Spomínala som to, tieto derby majú vždy svoj špecifický náboj a myslím si, že Topolčany určite nepodcenili Hlohovec. Napriek tomu, že ešte v nadstavbovej časti nedokázal triumfovať. Žltá karta pre Luku Dačeviča. 24-ročnú srbskú spojku. Do Hlohovca prišiel z gréckeho týmu Diomidis Argous. Luka teda zbiera skúsenosti po Európe. Nepresná strela z ruky Mareka Hlinku. Okamžitá možnosť ísť dopredu. Martin Kosák výborne videl Mateja Takáča, ale perfektne sa dokázal vrátiť David Michalka. Jedna z opor juniorskej reprezentácie. Ďalšie nepresnosti v rozohrávke domácich. Perfektne to urobil Ďurček, ktorý posunul loptu na prenikajúceho Hlinku. A nie len, že Hlinka skóroval, ale ešte vybojoval dvojminútový trest pre Dačeviča. Na zemi zostáva otrasený Tomáš Laho, ale to je bojovník, ktorý sa zvykne otriasť a pokračovať v hre, pokiaľ to naozaj nie je niečo vážne. Perfektný, veľmi pekný gól, ktorý zabezpečil v prvom rade pivot Martin Ďurček, ktorý posunul perfektne loptu na rozbehnutého Mareka Hlinku. A z tejto situácie, návonok veľmi jednoduchej, dokázali Topolčany vyťažiť 3 muchy jednou ranou. Gól, 2 minúty a ešte aj zranili, aspoň na chvíľku odstavili z hry Laha, takže to sa nepodarí hneď tak v každom útoku a Hlohovec sa bude musieť teraz čo najdlhšie držať vpredu. Hlavne neurobiť nejakú chybu, prípadne stratu lopty. Do 41-kou Samo Mažar, to je ďalší skúsený hráč. Perfektne rozmýšľa v týchto situáciách Lukáš Majbík, u ktorého ja strašne oceňujem jeho zmysel pre spoluprácu s pivotom. Ale rovnako nekompromisne a hlavne nečakane vystreliť v takýchto situáciách. To sú góly. Mišo Meluš vychytá zo šestky, vychytá z náskokov, vychytá z krídel, ale toto sú prekvapivé strely, ktoré naozaj brankár nečaká. A Lukáš už dal druhý takýto gól v dnešnom stretnutí. Michal Urban zastavený práve Lukášom Majbíkom, aj keď to bolo tak na hranici, pretože už pomaličky prenikol smerom na Lukáša Hirtla. Ešte 40 sekúnd budú mať Topolčany výhodu presilovej hry. Marek Hlinka ako keby nevedel v tejto chvíli rozhodnúť, či ide strieľať alebo prihrávať Ďurčekovi. Tam výborne zapracoval Samo Mažar, ktorý stečoval, myslím, tú loptu. Znemožnil pivotovi spracovať takú krkolomnejšiu prihrávku. Ešte 16 sekúnd. Tomáš Čur prichádza na palubovku. Na strednej spojke zostáva Samo Mažar. Tomáš Čur sa posunul na ľavú. Aktívne sa zapája Samuel Mažar do hry a takisto aktívne Michal Urban preberá za každým hráča na strednej spojke, stráži si tam ten priestor, snaží sa samozrejme vyťažiť aj nejakú tú vypichnutú loptičku. Hlohovec už v plnom počte. Do pivota však prišiel Lukáš Hirtl. To znamená, že Tomáš Laho ešte stále oddychuje na striedačke. Tomáš Čur teraz nemal veľmi čo iné urobiť a Michal Meluš bol pripravený. Skóre sa nám teda nemení. 3-3. No a vysunul sa mierne aj Tomáš Čur, ktorý bude mať podobné obranné úlohy, ako má jeho náprotivok Michal Urban. Na tie potreby Topolčany vedia zahrať aj na dvoch pivotov. Teraz tých pivotov bolo veľa. Ivanov ale nespracoval loptu. Tam si myslím, že
Veľmi nenápadne, ale účinne zapracoval opäť Samuel Mažar. To sú tie skúsenosti. Samuel Mažar sa vrátil z krátkeho pôsobenia v ŠKP Bratislava späť do Hlohovca a je naozaj veľmi platným hráčom. Ono je strašná výhoda, ako som spomínala v úvode, keď mladí hráči dostávajú príležitosti, ale samozrejme potrebujete v tíme aj zo pár skúsených, ktorí tomu udávajú nejakým spôsobom smer. Rýchly protiútok zakončený Erikom Žilinčíkom. 4-3 Erik Žilinčík. Erik Žilinčík má na konte 2 góly v dnešnom stretnutí. No a pokus o kontru Hlohovčanom nevyšiel. Na ihrisko už prichádza do pivota Tomáš Laho. Na strednej spojke zostáva Tomáš Čur a je tam naznačená nejaká útočná kombinácia. Uvidíme, čo zahra Sporta. Lukáš Majbík. Luka Dačevič teraz hľadal pivota, ten asi nemal ideálne postavenie, ale táto prihrávka už ideálna bola. A František Zaďko prekonáva Miša Meluša. To sú dvaja väčší rivali. Zvyknú sa veľmi hecovať, najmä keď už boli tie série play-off, tie semifinálové v minulosti. To bola paráda. Keď vychytal Michal Meluš Františka Zaďka, tak mu ukazoval rôzne gestá. Potom zase Fero, keď prehodil nejakým spôsobom technicky Michala Meluša, opäť zase on jemu. Naozaj boli to vždy súboje do poslednej kvapky potu a divácky veľmi atraktívne. Výborne teraz Sporta Hlohovec bráni stred bránkoviska, pretože tá spolupráca s pivotom zo strany Topolčian tam stále hrozí. Hlohovčania v týchto fázach bránia pivota tak, ako treba. To znamená, kým ešte nespracuje loptu. To bolo krásne. Škoda, že to nevyšlo. David Michalka sa pokúsil z náhadzovačky prekvapiť Kosáka, ale tá prihrávka bola príliš na nohy. Veľmi ťažko sa dala spracovať. Ďurček odchádza vystriedať. Ivanov si už pokrýva Tomáša Laha. Luka Dačevič sa snažil o prekvapivú prihrávku na Zaďka, ale tomu vôbec nevyšlo. Michalka. Lahučký pohyb, perfektný výskok. Veľká nádej slovenskej hádzanej. David Michalka, odkovanec domácich Topolčian. Rozohrať sa musí z miesta priestupku. Topolčany rovnako zatiahli obranu. Budú nútiť strelcov súpera na strelbu z diaľky. Faulovaný Luka Dačevič. Išiel príliš blízko k Aleksandrovi Ivanovovi. To je veľmi dobré, blokujúci hráč. Špecialista na obranu. A David Michalka ten teraz vysunul až takmer osobne na Tomáša Čura. Tomáš Čur urobil najlepšie, ako mohol. To bude 7-metrový hod. A ešte aj žltá karta. Pre Juraja Briatku. Perfektný prienik Tomáša Čura a na sedmičku sa pripravuje špecialista na tieto úkony František Zaďko proti Mišovi Melušovi. Zaďko úspešný. Je to expert na sedmičky a každú jednu sa snaží premeniť za každým ináč. Väčšinou teda technicky snaží sa meniť miesta a tým pádom sťažuje brankárom situáciu. Ďurček sa aktívne zapojil do hry.
Gennadij Kučer stroskotal na Martinovi Kosákovi. Vynikajúci zákrok hostujúceho golmana. Napriek tomu, že máme 17. minútu, stav je iba 5-5. Čo ide samozrejme aj na konto makačky v obrane a samozrejme na konto zákrokov oboch golmanov. S 54 na ihrisku aj moldavská spojka Igor Číseliov. Samuel Mažár zabehol do druhého pivota. Krásna naskakovačka, na konci ktorej bol Matej Takáč. Tak to bolo perfektne zahrané. To bola parádička. Pozrime sa ešte raz. Majbík nad bránkovisko. Ten timing bol perfektný, prihrávka ideálna. O čosi podobné sa na druhej strane pokúšali Topolčany, ale tá prihrávka na Davida Michalku už taká ideálna nebola. Gennadij Kučera, jeho smrtiaca kľúčka, to je naozaj perfektné, ako tento ukrajinský hráč dokáže zaseknúť a ako mu to obrana vždy zbaští. Perfektne posunuté do lajny na Mareka Hlinku. Je opäť vyrovnaný stav 6-6 v 18. minúte. Oba týmy sa samozrejme tešili na budúcoročnú hýlku, ktorá, ako sme to spomínali v úvode, napokon nebude. V tejto chvíli však Topolčanom ide o veľa. Ide im o účasť v semifinálových bojoch. Číseliov trošku zadrobčil, rozhodcovia už takmer odpískali kroky. Teraz už majú ruku hore. To bola noha Mareka Hlinku. Ruka rozhodcov zostáva zdvihnutá a to znamená, že Hlohovec bude musieť v čo najkratšom čase ísť do koncovky. Lukáš Majbík a jeho strela bola zblokovaná. Mišo Meluš okamžite zakladá rýchly protiútok a perfektná reakcia jeho na protivku Martina Kosáka v bráne Hlohovca, ktorý zmáril pokus Michalku. Gennadij Kučer preletel ako nôž maslom absolútne s ľahkosťou. Vypisuje si prvý trestný zásah v dnešnom stretnutí. Sústredená tvár Martina Kosáka, ktorý najprv zneškodnil ten nájazd Davida Michalku, ale potom už bol prikrátky na perfektne umiestnenú strelu, ale najmä ten prienik Gennadija Kučera. No a máme tu prvý oddychový čas, ktorý si berie tréner hostí Martin Lipták. Sa na zostrih najzaujímavejších momentov, pretože to bolo nádherné v podaní Mareka Hlinku. Lukáš Majbík a jeho nečakaná strela spoza brániaceho Ivanova, ktorú už nemal šancu vidieť. Perfektný zákrok domáceho golmana, čo skoro 43-ročného Michala Meluša. Nádherný pokus. Tam sme to videli v spomalovačke, že naozaj čo tomu chýbalo, keby ten David Michalka dostal tú loptu trošičku vyššie, on by to určite spracoval, pretože má výborný výskok. Krásny prienik Tomáša Čura. Bude sa pokračovať. Predpokladám, že tréner Martin Lipták poradil svojim hráčom, aby sa zbytočne rýchlo nezbavovali lôpt, aby sa snažili pripraviť si vyloženú pozíciu. Majbík opäť hľadal svojho pivota, to je jeho špecialitka. Vedia to aj hráči Topolčian, ktorí si dávajú pozor na túto dvojicu. Na krídle Martin Briadka s 21-kou a na pravom s 5-kou Miloš Markovič. To je ďalší Srb v radoch Hlohovca. 27-ročné práve krídlo, odchovanec metaloplastiky Šabac, odkiaľ v lete 2016 prestúpil do Šaleno a v súčasnosti posilnil Sportu Hlohovec. Ďalší
Výborný zákrok Miša Meluša a Topolčany idú dopredu. Kučer hľadal Martina Ďurčeka, nakoniec individuálne takmer vybojoval 7-metrový hod, ale pískalo sa skôr. Bol tam faul Lukáša Hirtla, ktorý si dáva pozor na rýchlo nohu strednú spojku z Ukrajiny. Genadia Kučera. Erik Žilinčík, to je pre ňoho typické. To točenie sa chrbtom. Metrový hod. Evidentne je tam snaha o zahratie konkrétnej útočnej akcie, ale zatiaľ sa to Topolčanom nedarí. Ruka rozhodcov je hore, budú musieť ísť domáci do koncovky. Žilinčík zastavený ľahom. A už bolo porušené pravidlo o maximálne 6 prihrávkach po signalizácii pasívnej hry. A to znamená, že domáci prichádzajú o loptu. Samo Mažár. A jeho typická strela. Je zaujímavé sledovať najmä hráčov, ktorí sa vzájomne tak strašne dlho poznajú. Pozrite sa. Odskok. Miša Meluš napriek tomu, že vystihol, že tá strela pôjde viac menej dolu, už pomaly sadal. Nemal šancu. Poznajú sa naozaj, ako to povedal v predzápasovom rozhovore, citujem, ako gate. A napriek tomu ten gól tam padne. Do nábehu Marekovi Hlinkovi a perfektná obranná práca Lukáša Hirtla, špecialistu na špinavú robotu, ako sa ľudovo hovorí, od chovanca bratislavského ŠKP. Marek Hlinka krásne k bližšej žrdi prekvapil Kosáka. Tretí gól hráča s číslom 28. 19-ročného Mareka Hlinku. Pôvodne od chovanca Bojnickej hádzanej, ktorý je však v Topolčanoch už od roku 2013. Samozrejme aj Topolčany patria k tým klubom, ktoré dlhé roky veľmi dobre pracujú s mládežou a pripravujú viacerých kvalitných hráčov do kadeckých či juniorských reprezentácií. Ruka rozhodcov hore. To znamená, že oba týmy hrajú, až toto Markovič neurobil najlepšie, respektíve jeho spoluhráči ho nepochopili. Ono sa to dalo čakať, že z tohto uhla asi nebude strieľať, že tam bude asi prihrávka, ale jeho spoluhráči už boli niekde úplne inde. Tomáš Čúr striehne doslova na každú dlhšiu loptu medzi spojkami. Žilinčík preniesol loptu až na opačnú stranu. V týchto fázach Hlohovec bráni naozaj vynikajúco a prináša to svoje ovocie. Číseliov na Briatku, ten mu narazil. Prichádza opäť Samuel Mažár. Pokus o podstrel. No a to je presne to, čo určite Martin Lipták zdôrazňoval. Nepríďme do útoku a nevystrelme za 3 sekundy. Je dorozumenie aj na strane domácich. Číseliov krásne teraz našiel Samuela Mažára. Ten dokázal skórovať aj z pozície pivota. Druhý gól Sama Mažára v dnešnom stretnutí. 8-8 na začiatku 25. minúty. Zatiaľ teda veľa gólov nepadá, ale takéto zápasy ja osobne mám veľmi rada. Osobne si myslím, nemusíte samozrejme so mnou súhlasiť, že kvalitný hádzanársky zápas sa určite neskončí 40-35, ale 23-22. To znamená, že sa tam makalo v obrane, že tam boli súboje, minútové útoky a museli sa vyznamenať aj brankári a vtedy to je kvalitný hádzanársky zápas, aspoň teda podľa môjho gusta.
výborne bráni Hlohovec. Ak sa vám podarí kúskovať hru súpera po 2, po 3 prihrávkach, tam je zaručenie, príde nejaká nervozita, tam sa potom kopia chyby, no a nehovoriac o tom, že podľa nových pravidiel aj tá ruka hore od rozhodcov nie je nič príjemné, pretože máte nôž na krku. Kučer na hlinku. A tam zbytočne teraz ustupovali hráči Hlohovca. Dostal sa príliš blízko. Marek Hlinka všetko mu vypracoval Gennadij Kučer, ktorý doslova zatlačil Hirtla do brankoviska a vytvoril krásne priestor. Marek Hlinka nekompromisne na hlavu to našiel Maťovi Kosákovi, troška ho tam oholil. Na to, že má Marek Hlinka 19 rokov, tak pôsobí ako skúsený starý harcovník. Je to určite jeden z najväčších talentov, aké v súčasnosti slovenská hádzaná má. A je strašne fajn, že hráva. Pravidelne hráva tú svoju minutáž. V ligových zápasoch to potom samozrejme okamžite vidieť. Prihrávka nikomu, pretože Alexander Ivanov sa tam lišiacky usmieva, ten si tam pridržal vyslovene Tomáša Čura. Do medzere sa nedostal, hoci tá clona bola výborná. Maťo Briatka sa zamotal, respektíve pochválme dvojicu Juraj Briatka, Erik Žilinčík. Ruka rozhodcov hore, opäť signalizácia pasívnej hry. Luka Dačevič musí a netrafil bránu. Michala Meluša pozeral, koho má vpredu, ale Hlohovčania sa stihli vrátiť. Je tam David Michalka a výborný Kosák. Ten Michalkov uhol bol skvelý. Teraz ale si nerozumeli dvaja srbskí hráči, Luka Dačevič a Miloš Markovič. A je tu timeout, ktorý si tento raz berie tréner Pavel Faráš. Domáceho týmu. Vidíme v zostave už aj Braňa Cigáňa, ktorý mal zdravotné problémy. Zatiaľ ešte v dnešnom stretnutí do hry nezasiahol. Pozitívne však je, že už je prezlečený, je na striedačke a to znamená, že už určite trénuje a že v prípade potreby by mohol byť k dispozícii trénerovi Farážovi. Zerali sme sa. To bol nádherný moment a zdá najkrajší gól dnešného zápasu. Perfektná naskakovačka, spolupráca Majbik Takáč, Samo Mažár a jeho delovica z diaľky. Drzá strela Mareka Hlinku k bližšej žrdi. Perfektná spolupráca Kučer Hlinka a nekompromisná česačka okolo Kosákovej hlavy. Pozrite sa na výskok Davida Michalku. Krásny zákrok hostujúceho gólmana Martina Kosáka. V tejto chvíli sa v hre už pokračuje. Vysunutý je Tomáš Laho s 11-kou. Stráži si tam Žilinčíka na strednej spojke. Samuel Mažár to tento raz neurobil lišiacky, bolo to vidieť. Rozhodca si to všimol. A Samo Mažár odchádza na 2 minúty. Možnosť presilovej hry pre Topolčany sa tam naťahovali trošku s Alexandrom Ivanovom. Krásne našiel svojho spoluhráča a ten posunul. Juraj Briatka posunul na Erika Žilinčíka. To bola nádherná akcia domácich. A typický prienik nekompromisného Erika Žilinčíka, ktorý má na konte už 3 góly v dnešnom stretnutí. Minúta 30 zhruba pre Topolčiansku presilovku.
mi zdá, že je 6 Hlohovčanov na ihrisku. Nikto si to nevšimol. Som z toho nejaká zmetená. Všetci sú tak zažratí do hry, že si to nevšimli ani dokonca domáci fanúšikovia. Maťo Briadka skúšal z diaľky. Neúspel proti dvojbloku a zároveň výborne postavenému Melušovi. No a teraz je Hlohovčanov 5 a už by mali hrať... Nie. Ešte pol minúty hrali bez brankára, to som si nevšimla. Teraz už tam ale Maťo Kosák nabehol. A to bol prešlap. Výborne zabojoval Lukáš Hirtl, no a samozrejme Hlohovčania sa nebudú nikam ponáhľať. 13 sekúnd to už v útoku určite vydržia. Kosák opäť odchádza, prichádza Tomáš Čúr. Takže opäť voľná brána Hlohovca. V tejto chvíli už Hlohovec v plnom počte a to znamená, že Maťo Kosák sa môže vrátiť do brány. A Markovič opäť stráca loptu. Dnes mu veľmi nejde karta. Pekná prihrávka na Briadku, ale Kosák vyzerá, že krídelné kartie sú jeho parketov. Zatiaľ perfektne dokáže vychytať krídla aj z veľmi optimálnych uhlov, priam spojkových, takže klobúk dolu. 10-8 vedú domáci, ktorí ešte necelú pol minútku budú môcť skúsiť navýšiť svoje vedenie o 3 góly. Vik Kučer perfektne vypracoval pozíciu pre Briadku, ale Jurajovi Briadkovi zobral loptu Martin Briadka, ktorý môže ísť sám. Obišiel aj Žilinčíka a zakončil toto krásne solo. Takže napokon len o gól. To sú presne tie maličkosti, ktoré často rozhodujú. A preto je v hádzanej možné v priebehu 20 sekúnd prísť aj o dvojgólové vedenie. Presne s takýmito záležitosťami, keď už sa zdá, že je všetko jasné. Napokon príde nejaká vypichnutá lopta, nejaká strata lopty, nejaké nedorozumenie, no a tam už to potom ide veľmi rýchlo. Prvý polčas teda domáci vyhrali 10-9. Myslím si, že zatiaľ sa pozeráme na veľmi kvalitný súboj. Hlohovec určite nepôsobí vôbec žiadnym odovzdaným dojmom, práve naopak. A myslím si, že je to zásluha oboch dnešných aktérov, že teda vidíme kvalitný súboj. Pripravujeme si aj polčasový rozhovor. Kolega Janko Šiler, myslím, že tam má Mareka Hlinku, takže nech sa páči. Marek, veľmi tesný výsledok po polčase, aké hodnotíte? Tak dalo sa to očakávať, že naše dávne zápasy sú vyrovnané. Dali ste 4 góly, cítite, že družstvo sa opiera o tieto vaše presné zásahy? Ťažko povedať, určite áno, ale my musíme hlavne začať hrať viac kolektívne v útoku a tade vedie cesta. V čom to bude v druhom polčase najťažšie? Hlava, hlavne udržať nasadenie a koncentráciu. Ďakujem pekne. A ja. My sa o chvíľu vrátime do športovej haly v Topolčanoch krátko pred druhým polčasom. A sme späť v Topolčianskej športovej hale. Krátko pred začiatkom druhého polčasu stretnutia 9. kola nadstavbovej A skupiny. Ten prvý polčas domáci vyhrali rozdielom jediného gólu 10-9, hoci ešte krátko pred koncom prvej 30 minútovky to vyzeralo, že Topolčany sa otrhnú na 3 góly, ale stratili loptu a potrestal túto ich stratu Martin Briadka. Najlepším strelcom doterajšieho priebehu je 4-gólový Marek Hlinka, naozaj juniorský slovenský reprezentant. Dokazuje, že je veľmi platným hráčom nielen teda svojho tímu, ale aj juniorskej reprezentácie. Musím spomenúť, že na kratučkom zraze seniorskej mužskej reprezentácie od 2. do 4. apríla v Hlohovci figurovali až 3 hráči. Topolčian v kádri Martina Liptáka a David Michalka.
krídelník bol medzi nimi, to je ďalší junior, samozrejme spomínaný Marek Hlinka a tiež Braňo Cigáň. Takže to je všetko omladina, ktorá už teraz v mladúčkom veku patrí medzi výrazné opory a výrazné postavy topolčianskeho kádra a samozrejme neuniklo to pozornosti reprezentačného trénera, takže chlapci postupne z juniorskej prechádzajú aj do seniorskej reprezentácie. Samozrejme nebudú hneď hrať v základe, ale majú našľapnuté k tomu, aby vo veľmi blízkej budúcnosti už boli stabilnými členmi kádru aj seniorskej reprezentácie. Spomínaný Braňo Cigáň, na ktorého sa teraz pozeráme, do prvého polčasu nezasiahol, ale teraz ho poslal tréner Faráš na palubovku. David Michalka na opačnom krídle zostáva. Braňo Cigáň je ďalší z univerzálov. Šikovný ľavák, ktorý je rovnako dobre použiteľný ako na krídle, tak aj na spojke. Navyše Braňo je zdravodrzý, nebojacný, čiže ide veľmi dravo do tých súbojov. Veľmi ťažko sa bráni. Takže Braňo Cigáň v akcii v druhom polčase. Pri lopte Topolčany. David Michalka preniesol loptu na opačnú stranu a Luka Dačevič tam mal troška problémy s Erikom Žilinčíkom, pretože mu nikto nepomohol zdvojiť. Žilinčík sa preštrikoval už takmer na šestku. Toho sme spomínali tiež v prvom polčase, že rovnako dobre zahrá spojku aj pivota. Veľmi univerzálne typy majú obaja tréneri vo svojom kádri a teda hráčov použiteľných na rôzne posty. Je to v súčasnosti trend, pretože už aj tá funkcia pivota je dnes iná ako pred povedzme 10 rokmi. 7-metrový hod vybojoval Martin Ďurček. Pred 20 rokmi bolo veľmi moderné hrať na tzv. Posta, to znamená, že pivot dokázal vystreliť z nenazdajky aj zo 7 metrov. V súčasnosti pivot už bežne prenáša hru, dokáže výjsť von a dokáže aj vystreliť spoza brániaceho hráča. Sú stále väčšie nároky na individuálne vybavenie jednotlivých hráčov a to na ktoromkoľvek poste. Michal Konečný kontra Lukáš Klačanský a teraz už Lukáš zložil reparát. Tí, čo ste prišli k obrazovkám až teraz, Lukáš Klačanský v prvom polčase 1 sedmičku. Presne v tomto zložení zahodil. Konečný prišiel v podstate len na sedmičku do brány a bol úspešný. Lukáš Klačanský teda zvyšuje vedenie svojho tímu na 2 góly. Samo Mažar opäť zaliezol do druhého pivota, snažil sa navnadiť Luku Dačeviča, aby s ním spolupracoval a Dačevič vypálil a urobil dobre. Prvý gól Luku Dačeviča v dnešnom stretnutí. Opäť je rozdiel iba 1-gólový. Topolčany to však budú môcť zmeniť, pretože sú v útoku Tomáš Lahov Šíha. Dlhšie prihrávky, podobné úlohy má aj Samo Mažar, ktorý prišiel na pomoc a dostal tam poriadny úder do oblasti rebier. Obetavý obranný zákrok Samuela Mažára. Tak to bol riadny náraz. Myslím si, že Tomáš Laho ešte trošička pomohol Žilinčíkovi v tom pohybe vpred. Kulka sa musí upravovať a vyzerá to tak, že Samuel Mažár bude pokračovať v hre. Genadij Kučer hľadal teraz Erika Žilinčíka, ten už má loptu v tejto chvíli. Marek Hlinka, Žilinčík a Braňo Cigáň prenáša loptu von. Z týchto pozícií Braňo vie v pohode vystreliť. Aj zo spojky. Ťažký úhol pre Davida Michalku, ale vyriešil perfektne túto situáciu. Mladý juniorský reprezentant, ktorý dostal šancu aj na nedávnom zraze seniorskej reprezentácie. Druhý gól Davida Michalku. Teraz to ale nevyšlo Františkovi Zaťkovi. Braňo Cigáň, perfektná spolupráca s
so Žilinčíkom. Nikto nešiel do toho otvoreného priestoru, kam si nabiehal Erik Žilinčík a dostal nezištnú prihrávku. Braňa Cigáňa veľmi úmne to vyriešili. Domáci hráči vyťažili z tejto situácie perfektný aj okolo hodiaci gól. V týchto situáciách brankár nemá veľa možností. David Michalka si teraz splní úlohy vysunutého hrotu obrany. Aj Vigna Dačeviča. To bol faul na hodovú ruku. Luka Dačevič má už poriadne otrieskanú svoju hodovú ruku. A vynikajúco zapracoval Ivanov. David Michalka už trošičku horšie, samozrejme má ťažšiu pozíciu. Vysunutý ubrániť 1 na 1, to nie je nič jednoduché. Je tu možnosť presilovej hry pre Hlohovec po dvojminútovom vylúčení Davida Michalku. Dačevič zostáva na strede. Samuel Mažár do druhého pivota, snažil sa mu pripraviť tú pozíciu. Toto však nebola ideálne zahraná presilovka a teraz svoju všestrannosť ukázal aj robustný pivot domáci Alexander Ivanov. Svojho času, keď sa vrátil kontralaha, keď sa vrátil Alexander Ivanov z Maďarska do Nových Zámkov, ktorých je odchovancom, tak tam bol problém v tom čase so spojkami a ja som bola v nemom úžase. Čo dokázal Alexander Ivanov, ktorého ja som mala zafixovaného ako jednoznačného pivota, čo dokázal on na ostrej spojke robiť 5-6 gólov z hry, žiadne také, že zo sedmičky alebo niečo podobné. Naozaj mu to išlo. Vynikajúci dôrazný Erik Žilinčík nielenže dáva ďalší gól, ale navyše sa postaral aj o vylúčenie. Kto to bude? Tomáš Laho. Tomáša Laha. Takto je nepríjemná situácia pre Hlovec. Pozrime si to ešte raz. Bolo tam posodenie prenikajúceho Žilinčíka, ktorého tam ešte Laho troška dokončil. Erik Žilinčík má na konte už 5 gólov v dnešnom stretnutí. Hlohovčania opäť odvolali brankára. Teraz to tu lepšie vidím z tejto opačnej strany. Takže všetko je v poriadku, ale vracia sa Martin Kosák. To bol úder do tváre. Lukáš Majbík zostáva na zemi, samozrejme neúmyselný. Ivanov sa prišiel okamžite ospravedlniť. No ale to bola taká šupa, vyzerá to rovno na nos. Áno. To bola taká šupa, taký facák z boku. Veľmi nepríjemné. Navyše, ak to hráč nečaká, pretože sa pozerá smerom na bránu, prípadne na svojho pivota. Také menšie KO pre Lukáša Majbíka. A myslím si, že z tohto pohľadu Martina Liptáka sa dá vyčítať úplne všetko. Nemusí ani nič hovoriť. Brániť krajnú spojku, tam je vždy to riziko, pretože veľakrát sme sa so sestrou doťahovali, ktorá hrala spojku, že ako môžu spojky tak blbo padať a ona vždy hovorí, že uvedom si, že tam príde ten faul spredu a ty nemáš čas nejakým spôsobom dať pod seba ruky alebo niečo podobné. A niečo na tom bude. Ono, keď sa človek sústredí na tú oblasť ruky, často sa stane, že trafí tvár protihráča a nemusí to byť vždy úmysel. Teraz pokus o technickú strelu nevyšiel Lukášovi Majbíkovi. Michal Melúš sa ani veľmi nenarobil s týmto jeho pokusom. Stav sa teda nemení, Topolčany vedú aj v 36. minúte 15-11. Majú až dvoch vylúčených hráčov, Hlohovčania jedného a teraz prihrávka na Martina Miženka, ktorý sa tam objavil na ihrisku, nevyšla. Krásne to urobil Samo Mažár, ale tá spomínaná koncovka, to snad nie je možné, čo Hlohovec pozahadzuje, pozorný
Luka Dačevič. Na pravé krídlo už prichádza Matej Takáč. Krásne našiel Samo Mažár. Františka Zaďka, ale ten nevyzrel na Miša Meluša. No a podľa gesta domáceho brankára teraz to budú mať Hlohovčania veľmi ťažké, pretože keď už Mišo Meluš robí tieto gesta, to znamená, že zavrie bránu tak, že na dlhé minúty ju neotvorí. Navyše Genadík Kučer pridáva ďalší gól. Druhý z jeho ruky v dnešnom stretnutí, 16. gól domácich Topolčian. 37. minúta, 16-11. Reparát pre Zaďka, jeho technická paradička, opäť sa hecujú tí dvaja. Vidíte úsmev na tvárach Michala Meluša aj Františka Zaďka. To bola nádhera. Taký ten Bundesligový gólik. Mohovec pomaličky sa pokúša dotiahnuť. Problémy, ako máte možnosť vidieť, majú hráči najmä teda s koncovkou. Samozrejme Michal Meluš zaplní dostatočne bránu. Marek Hlinka pridáva ďalší gól. 5. z jeho ruky. 204 cm. Michal Meluš a v tejto chvíli reaguje tréner hostí Martin Lipták, ktorý si berie oddychový čas, pretože samozrejme to, že manšaft nevie dať gól a že sa v útoku trápi, sa veľmi podpíše pod jeho psychiku. Potom už nepremienia ani z vyložených pozícií a na to samozrejme tréner reaguje. Sa možno aj meniť. Zostáva. Martin Lipták sa snaží zapájať do hry čo najväčší počet hráčov. No a samozrejme aj Pavel Faráš má čo svojim zverencom povedať. Toto bola tá nádhera v podaní Braňa Cigáňa, ktorý si krásne počkal na nábeh Erika Žilinčíka a dokázal mu perfektne presne prihrať do voľného priestoru. Luka Dačevič a výborný Michal Meluš. Alexander Ivanov, Ala Spojka. Lukáš Majbík a nešťastná facka od Ivanova. Neúmyselná, ale za ňu dostal potom dvojminútový trest. Pokus o clonu zo strany Tomáša Laha. Nebol práve ideálny uhol pre Mateja Takáča, ktorý sa tiež pokúšal technicky prekonať Meluša v domácej bráne. Hlohovec sa musí okamžite vrátiť. Prehráva 5-gólovým rozdielom a to neveští nič dobrého. Začala sa nám 9. minúta druhého polčasu. David Michalka v zábehu. Genadík Kučer netrafil bránu Michala Konečného, ktorý vystriedal Martina Kosáka. Dačevič a faulovaný Tomáš Laho. Tá prihrávka bola veľmi signalizovaná. Obrana Topolčian ju čakala. Pozorný David Michalka si stráži Tomáša Čúra. Výborne to urobili teraz. Tomáš Čúr a Lukáš Majbík vyšachovali Michalku a ten odchádza už druhýkrát na 2 minúty. Bude si musieť dávať pozor mladý krídelník David Michalka v dnešnom stretnutí, pretože ešte jeden dvojminútový trest a bude nasledovať červená karta. Luka Dačevič v nábehu a perfektne zareagoval Braňo Cigáň. Veľmi pozorný. To sú cenné sekundičky pre potrestané Topolčany. Hlohovec samozrejme bude potrebovať skórovať.
Krásne. Lukáš Majbík našiel Luku Dačeviča a vyplazený jazyk Michala Meluša, ktorý takto vychytal srbskú spojku v drese Hlohovca. Naznačil, že ide do vzdialenejšieho rohu. A samozrejme, vyplazený jazyk. Mišo Meluš v obrovskej pohode. Podržal v rozhodujúcich fázach svojich spoluhráčov. Ktorým sa v koncovke darí podstatne viac ako Hlohovcu. Zobrienik Mareka Hlinku, ktorý sa snaží trošička ťahať čas. Ešte 36 sekúnd. Budú musieť vydržať Topolčany v útoku. No teraz už ale ruka rozhodcov hore. Maťo Míženko ešte sa snažil vybojovať nejaký ten faulík, nejaké tie sekundičky. No už iba 19, takže celkom sa to zatiaľ Topolčanom darí. Obrovská chyba hlohovskej obrany, pretože Lukáš Klačanský už nemohol prihrávať. Vyčerpal sa počet prihrávok. Navyše, už jediné, čo mohol urobiť, je vystreliť a Hlohovčania mu vyslovene poskytli ten priestor. Tento gól Lukáša Klačanského, ktorý vyriešil tú situáciu najlepšie ako mohol, ide jednoznačne na vrúb nepozornosti Hlohovskej obrany. Číseliov opäť na palubovke. Zábeh Mateja Takáča a perfektný prienik Tomáša Čura, ktorý okrem sedmičky vybojoval aj dvojminútový trest pre Lukáša Klačanského. Ďalšia presilovka pre Hlohovec. Na sedmičku sa opäť chystá so 46-kou František Zaďko proti Mišovi Melušovi. Ten nepustil žiadneho zo svojich spoluhráčov do brány v tomto stretnutí. Meluš vychytáva Františka Zaďka. Som povedala, už to bude teraz veľmi ťažké pre hráčov Sporty prekonať domáceho gólmana, ktorý je vyslovene v tom pozitívnom tranze. David Michalka a to bol prešľap. Konečne môže rozohrávať dopredu. Spolupráca Čura a Čiseliová, ktorá končí prihrávkou do pivota a ďalšou sedmičkou, ktorú vybojoval Tomáš Laho. V 43. minúte vedú Topolčany 18-12. Zmena strelca, respektíve exekútora 7-metrového hodu. Tomáš Čúr. Nádherne to našiel. Počkal si na pohyb Miša Meluša. Veľmi pekne. A najmä spoľahlivo. Hodená sedmička. Prvý gól Tomáša Čúra v dnešnom stretnutí, ale samozrejme kvalita hráča nie je odvodená výlučne od počtu strelených gólov. Tomáš Čúr porozdával kopec krásnych prihrávok, vybojoval kopec sedmičiek. Ďalšia možnosť pre Hlohovec. Tomáš Laho. Číseliov potreboval si s ním naraziť, medzi tým vynikajúco sa dokázal postaviť Genadij Kučer. Tomáš Laho si ho nevšimol a spôsobil útočný faul a stratu lopty. Nedorozumenie aj medzi tajnými spojkami domácich Topolčian. Čurná Čiseliová. Dobrý úhol pre Martina Briatku. Krásne. Martin Briatka technicky preloboval svojho bývalého spoluhráča z Topolčian Miša Meluša. Druhý gól z ruky
Martina Briatku a 14. gól Hlohovca. Hlohovec teda dokázal stiahnuť na rozdiel 4 presných zásahov v 44. minúte. Posledných 10 minút už bude aj o výdrži, o silách a podobne. No a samozrejme o hlavách, ako spomínal Marek Hlinka v polčasovom rozhovore. Vynikajúco vystihol úmysel Tomáš Laho, ktorý chytil loptu na miesto Martina Ďurčeka, ktorému bola smerovaná tá prihrávka. Markovič vyviezol loptu a do pivota prichádza Lukáš Hirtl. Tomáš Laho má nejaké problémy, myslím, že so zápestím, ktoré mu tam na lavičke ľadujú. V tom zisku lopty zrejme nešťastne zavadil rukou. Aj preto musel ísť na palubovku Lukáš Hirtl aj do útoku. Lukáš Majbík ho tam perfektne našiel, ale Lukáš Hirtl bol poriadne strážený Erikom Žilinčíkom. Nestihol sa už otočiť čelom k bráne a vybojovať 7-metrový hod. Ruka rozhodcov je hore. Hlohovec musí ísť v čo najkračom čase do koncovky. Tomáš Čur. S týmto ale Meluš nemal veľa práce. Žilinčík zastavuje hru a počká si, kým sa jeho spoluhráči postavia na svoje pozície. Pozrite sa, čo si dovolí Erik Žilinčík a obrana Hlohovca nič. Hráč s loptou nesmie na 7 metrov šaškovať, pretože tam ho okamžite treba prerušiť. No, 1 na 1. Žilinčík úspešný. Nesmierne sebavedomie tohto hráča, ktoré prináša ovocie v podobe gólov. Erik Žilinčík už ich má dnes na konte 6. Veľmi slušná bilancia. Čurná, Čiseliová. No a navyše Hlohovec prichádza nepresnými prihrávkami o loptu. Kto iný ako Erik Žilinčík nedal šancu Konečnému. 7. gól z ruky Erika Žilinčíka. Navyše 2 minúty pre Čiseliová. Zrejme za rozprávanie. Víťazné gesto Erika Žilinčíka. 2 minúty pre Igora Čiseliova. Hlohovec opäť s prázdnou bránou a to znamená, že 6 jeho hráčov bude pokračovať aj v útoku. Každá strata lopty v takejto situácii však bude samozrejme okamžitou pohromou. Martin Míženko číha na loptu. Zároveň si stráži Tomáša Čura. Súboj dvoch považsko-bystrických odchovancov Žilinčíka a Majbíka a gól cez celé ihrisko. Zaslúžený potlesk pre tohto muža Michala Meluša. Ešte raz sa na to pozrime. Michal Meluš postrehol prázdnu bránu Hlohovca a toto sú situácie, ktoré on bez problémov zvláda. Martin Briatka sa snažil vybojovať 7-metrový hod. Ešte 55 sekúnd. Hlohovčania v oslabení. Krásne zahraná lajna a pokus pre Markoviča. Takto sa to presne robí. Kolmý nábeh medzi dvoch hráčov. Samo Mažar. Ako náhle by nezdvojili bráňaci topolčianski hráči, prešiel by sám. A to sú presne tie situácie, keď spojka je nebezpečná 1 na 1 a vtedy si pri nej prídu na svoj aj krídla, aj pivoti. To je potom radosť hrať. Prinútiť superových bráňacich hráčov, aby chodili von, aby dávali pozor, aby zdvojovali a tam vzniká ten priestor. Neudržateľný. Žilinčík, ktorý si vyslovene užíva tento zápas. Pravdu povediac, ešte v živote som tohto hráča nevidela
nehrať naplno. Nevidela som ho niečo vypúšťať, či v obrane, či v útoku. Hlohovčania už v plnom počte do brány sa vrátil Michal Konečný. Na stojkách Majvík Čúr a Mažár. Toto sú strely, ktoré neohrozia brankára typu Meluša. Toto bude asi červená. Faul na streleckú ruku, zbytočný faul sama Mažára. Pozrieme sa ešte raz na ten jeho zákrok. Snažil sa ísť po lopte, ale bola to strelecká ruka Martina Miženka. To znamená koniec účinkovania v tomto zápase. Samo Mažár bude musieť odísť aj zo striedačky. To je smola, pretože tento hráč určite Hlohovcu bude chýbať. Hlohovčania však prehrávajú už 15-23. Navyše máme 49. minútu, takže to nevidím veľmi rúžovo s nejakým obratom. Markovič, branený Marekom Hlinkom. Žľaho takticky snaží rozohrať inde, ako sa stal ten priestupok. Aj tak pivoti získavajú cenné sekundy. Nevyšla spolupráca s Briatkom. Prázdna brána. A je to ďalší gól Michala Meluša. A potlesk na otvorenej scéne. Druhý gól Michala Meluša. Aj o tomto sú nové pravidlá. Dokáže sa Dokáže sa veľa variovať, čo sa týka odvolávania brankára. Sú rôzne možnosti útoku, no a to je potom samozrejme aj príležitosť, keď tým príde o loptu na to, aby gólmani si vylepšovali svoje strelecké štatistiky. Fanúšikovia Topolčian skandujú Mišo Meluš. Vedia, že v tomto stretnutí by im 2 body nemali ujsť. Potrebujú ich ako soľ. Spomínala som to v úvode. Sú síce štvrté, ale nakoľko budú hrať ešte v 10. kole so súperom najsilnejším možným, s Tatranom Prešov, musia naozaj v tomto stretnutí bodovať, pretože Nové Zámky, ktoré im dýchajú na krk, Topolčany majú 30 bodov, Nové Zámky 27, tak tie sa stretnú práve s Hlohovcom v tom poslednom 10. kole, ktoré je na programe 12.4. Tým sa skončí nadstavbová časť, no a budú známi semifinalisti play-off a teda prvé 4 týmy. Takže Topolčanom ide naozaj o veľa. Hlohovec už vie, že určite nezasiahne tento rok do bojov o medaily. Nepresná prihrávka. Tomáš Čúr to robil perfektne. Dokázal získať loptu, naozaj prekážkovú dráhu tam absolvovať a potom tú prihrávku šľahne Tomášovi Lahovi na nohy. To už sú také chyby z únavy, pretože 51. minúta, keď človek našlape v takomto tempe, naozaj už potom robí aj chyby. Práve tie závery hádzanárskych zápasov sa zvykne lámať chlieb, aj keď tento samozrejme do tejto kategórie nepatrí, pretože Topolčany odskočili už okolo tej 36. 7. minúty. Náskok iba zveľaďujú. Tento raz strela z ruky Mareka Hlinku. 6. gól hráča s číslom 28.
Zajtra sú ešte na programe stretnutia 9. kola. Považská Bystrica hostí Tatran Prešov a Nové Zámky Šalu. Takže veľmi zaujímavé duely sa črtajú aj zajtra. Zábeh krídla. Markovič preniesol loptu na Dačeviča. Briadka začína lajnu a podstrel Tomáša Čura. Toto je jeho parketa. Konečne mu to aj vyšlo. Druhý gól Tomáša Čura. Jeden má na konte zo 7. Toto je prvý z hry. 16:25 z pohľadu hostí, z pohľadu Sporty Hlohovec. Začala sa nám 53. minúta. O 9 gólov vedie domáce Agro Topolčany, faulovaný Marek Hlinka. Podstrel Genadia Kučera. Presne takto si to predstavoval, pretože si pýtal loptu. Brankári nemajú šancu takéto strely postrehnúť. Ďalšia prihrávka na nohy. Markovič na Dačeviča. Ďalšia strata lopty. Martin Miženko mal troška problémy so spracovaním, ale dal to na parádu nakoniec. Otvoril si strelecký účet v 53. minúte zápasu. 27:16 pre Topolčany. A vyzeralo to tak vyrovnane. Prvý polčas bol naozaj veľmi vyrovnaný. Ponúkal veľmi zaujímavé momenty. Ten druhý, prakticky od tej 37. minúty, je to jasná záležitosť. Topolčian, gól Martina Briadku. S výrazným prispením zbytočných chýb hostujúceho týmu. Prichádza zmena v domácej bráne. Veľký potles pre Miša Meluša, ktorý si prichádza oddychnúť a šancu dostáva Patrik Králik. 20-ročný Pavúčik, ako ho prezývajú, ako juniorský reprezentant a odchovanec Agra Topolčany. Zastavený Genadij Kučer. S 15-kou sa dostal na palubovku aj Lukáš Rakus. Tam bol útočný faul. Ukazujú rozhodcovia a vrácajú rozohrať z miesta priestupku. Čím sa v podstate Hlohovec pripravil o možnosť ísť do rýchleho protiútoku a trošička skorigovať ten priaznivý stav s 97-čkou. Sa tam objavuje v drese Hlohovca aj Marian Hajko. To znamená, že tréner Lipták dáva v tých záverečných minútach príležitosť aj mladým hráčom z juniorky. Dačevič na Markoviča, to je nulák, ale krásny gól. Aj žrť pomohla Markovičovi druhému gólu. Pozrite sa, z akého neuveriteľného úhla Markovič vystrelil a dokázal dostať loptu za chrbát domáceho gólmana. Teraz pochválme aj hostujúceho Michala Konečného. To je rovnako ešte veľmi mladý brankár vekom. 20-ročný rovnako ako Patrik Králik. Hajko, krásna strela. Hajko si pripisuje prvý gól v dnešnom stretnutí. 27:19 pre domáce Topolčany a predpokladám, že zahrajú teraz nejakú lahôdku pre oko fanúšikov, ktorí neúnavne povzbudzujú svojich. Kučer skúšal z behu. Konečný si poradil s jeho strelou. Maťo Briadka nezachytil odrazenú loptu. A
Ďalšia útočná akcia bude nasledovať na dvoch pivotov. Alexander Ivanov a Tomáš Adamčík. Žilinčík to skúšal. Konečný zatiaľ na mieste. No a tam už bol Prešľad na brankovisku jedného z hlohovských hráčov. Takže Topolčany zostanú pri lopte. Kučer si postavil svojho pivota. Útočný faul, ktorého sa dopustil so 14-kou Tomáš Franta. Perfektné solo Genadia Kučera. Štvrtý gól z ruky tohto ukrajinského hráča pre set Topolčian. 28-19. Posledné 3 minúty zostávajú do konca tohto zápasu, v ktorom je jasné, že Topolčany budú bodovať naplno. Veľmi dôležité body pre nich. Aj Rakús zapisuje sa do streleckej listiny v dnešnom stretnutí, že aj Omladina, ktorá dostala príležitosť od trénera Liptáka, sa dokázala strelecky presadiť a takéto lopty nesmú prejsť na pivota. Tomáš Adamčík tiež v dnešnom zápase veľmi nezasiahol do diania, ale aj on si pripisuje gólik na svoje konto. 29-20. Končí sa nám 58. minúta. Posledné 2 minúty stretnutia. 3 mladé spojky. Sporty Hlohovec a Dačevič len do bloku. Rakús. Tomáš Laho sa mu tam snažil pripraviť priestor. Ruka rozhodcov hore, aj preto sa snažil Hajko čo najrýchlejšie zakončiť. Jeho strela ale presná nebola. Klačanský počkal si na svojich spoluhráčov. Kučer už nie, ale stroskotal na konečnom. Dopredu sa rúti Martin Briatka, ktorý sa nezvykne z takýchto situácií míliť. Štvrtý gól z ruky Martina Briatku. Skorigoval na 21-29 z pohľadu Sporty Hlohovec a je tu posledná minúta stretnutia 9. kola nadstavbovej A skupiny. A gól si na radosť domácich priaznivcov pripisuje aj Tomáš Franta, ďalší mladí. Okamžitá kontra Rakúsa. Už teraz sa bráni trošičku menej v týchto fázach. Prvá vzájomná konfrontácia týchto dvoch súperov, tradičných aktérov derby cez kopec. Po 4. kole nadstavby sa rovnako skončila triumfom Topolčian. To bola paráda krídiel Maťa Míženka a Braňa Cigáňa. Nádherný gól. Naskakovačka alebo Amerika. A je tu záver. Topolčany zvíťazili v 9. kole 31-22. Vo 4. kole na palubovke Hlohovca boli rovnako úspešnejšie Topolčany. Tam vyhrali 29-23, čiže dnes to bolo ešte presvedčivejšie, k čomu samozrejme dopomohlo aj vynikajúce priaznivé domáce prostredie, neúnavní fanúšikovia. Hlohovčania dokázali držať krok so svojím dnešným súperom do 37. minúty. Tam potom viackrát stratili loptu. Problémy im robila trošičku koncovka. Fantasticky Mišo Meluš. Myslím si, že ústredná postava dnešného vysokého víťazstva Topolčian, ale samozrejme vynikajúco zahral aj Erik Žilinčík, Kučer, Marek Hlinka, David Michalka. To sú už hráči vekom juniori, ale naozaj veľmi platný. Braňo Cigáň zasiahol do hry až v druhom polčase. No a samozrejme Hlohovčania v značne omladenom kádri, ktorý takisto zbiera skúsenosti už s vedomím, že
nebudú môcť ani náhodou zasiahnuť do tohto sezónnych bojov o medaily. V tom poslednom kole nadstavby, teda v 10. ich čakajú Nové Zámky. Nové Zámky takisto urobia všetko preto, aby bodovali naplno. Zajtra privítajú na svojej palubovke Šaľu a potom v poslednom kole 12. apríla pocestujú na palubovku Hlohovca. Strácajú na Topolčany. V tejto chvíli už 5 bodov, ale samozrejme už nebudú mať šancu vyradiť Topolčancov z bojov o medaily, pretože aj keby vyhrali oba zápasy, získajú len 4 body, takže Topolčany aj dnes oslavujú postup medzi najlepšie 4 týmy. A v tejto chvíli už pripravený kolega Janko Schiller a tréner Maťo Lipták. Pán tréner, po prvom polčase to vyzeralo aj na dobrý výsledok a možno aj na body. Čo sa stalo podľa vás v druhom? Na to je jednoduchá odpoveď. Prehrali sme súboj s Mišom Melušom, kde za sebou sme zahodili 6, ale nie takých, že sme skúsili, ale 6 vyložených šancí a dostali sme z protiútoky góly a dali sme dole hlavy a sme vysoko prehrali. Bol dnes Mišo taký skvelý, alebo vaši nezakončovali ideálne? To je ťažká otázka. My máme stále s tým problém a myslím, že celú sezónu sa to s nami ťahá, že my sa dostaneme do tých šancí, ale vyložené zahadzujeme. Proti Topolčanom sme vtedy úspešní, keď si poradíme s Melušom. Dneska to tak nebolo a sme prehrali. Myslím, že je to 9. zápas, kedy sa vám nepodarilo vyhrať. Určite to ťaží. Čo treba urobiť, aby ste to ešte do konca sezóny zlomili? Viete, ja nechcel by som tak, že ako nás to ťaží. Netreba sa z toho zblázniť. Nám tá sezóna nevyšla. Zle sme to poskladali. Ja som videl v tom mužstve viac, ako som vidieť mal. Tlačil som im systém, ktorý im veľmi nešiel. Povedzme si úprimne, keď zlomili sme sa v podstate tým zápasom s Topolčanmi doma, kde sme prehrali a už o tom okamihu sme sa nezdvihli, ale ešte máme pred sebou jeden zápas, chceme to dohrať konečne s víťazstvom a oddychneme si, potrenujeme a na budúcu sezónu skúsime niečo iné. Pán tréner, ďakujem za postrehy k zápasu. Ešte by som sa vás na záver spýtal, ako sa v Hlohovci berie fakt, že nebude v budúcej sezóne spoločná súťaž. No viete, je to veľký podraz od Čechov, lebo je to otázka aj sponzorov, lebo sa chystali peniaze na budúcu sezónu a v podstate sme všetci boli pripravení, že musíme si uhrať to 6. miesto a že tá liga sa bude hrať. Kvôli pár špekulantom českým, ktorí sa starajú len o vlastnú riť a nepozerajú vpravo, vľavo. Sú proste neseriózni. Je mi to ľúto, že nebudeme hrať, že nebude táto konfrontácia, ale v súčasnosti je slovenská hádzaná na tom vyššie ako česká, takže my si tu budeme hrať Slovenskú ligu. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Počuli sme teda Maťa Liptáka, tak ako ho poznáme vždy, bez servítky, vystihol celú tú situáciu. Na ňom sa mi veľmi páči to, že chlapsky to zobral na seba, ako väčšina trénerov povie, že hráči neposlúchli taktiku, on povie, že tú taktiku neušiel dobre. Ja si takéto veci strašne vážim, pretože to robia chlapi a tých chlapov v dnešnej dobe je strašne málo, no ale teraz už máme pri mikrofóne trénera Pavla Faráža a Janka Schillera, s ním pripraveného na rozhovor. Pán tréner, aj teraz po zápase bolo vidno, ako veľmi žijete s divákmi, s celým tímom, aj ste všetkých poslali tam sa poďakovať divákom. Nechávali ste si tú dramatizáciu zápasu až na druhý polčas? No, nevím, jestli jsme si to nechávali na druhý poločas, jsem rád, že to takhle dopadlo, protože bylo to samozřejmě v tom prvním poločase bylo strašně znát, že nám jde o hodně, kluci byli strašně nervózní, hlavně vepředu. Z toho plynulo to, že jsme zase ztráceli míče, nedávali jsme, bylo takový ustrašený. Řekněme, že jsme si to v šatně vyříkali a myslím si, že druhý poločas už jsme zvládli a pro diváky to bylo, jsem strašně rád, že jsme to dokázali a to hlavně kvůli těm skalním, kteří nás podporovali celou tu sezónu. Môžete povedať aspoň útržok z toho, čo ste v tej šatni podali. Aj Marek Hlinka povedal v polčase, že to je v hlavách v druhom polčase a pozrite sa, asi mu dáte za pravdu. Tak já myslím, že to, co se tam dělo, asi není komunikovatelné do televize, takže bych se k tomu nějak nevyjadřoval. No, trošku jsem jakoby zvednul hlas, na druhou stranu jsem kluky nabádal k tomu, že bez sebedůvěry v sebe sama to prostě nejde. Teraz ste teda potvrdili pozíciu favorita a najmä to, že si chcete udržať vašu priečku v tabulke.
tak pro nás tohle byl klíčový zápas v tom smyslu, že teď už víme, že jsme čtvrtý a že tím pádem jsme si splnili druhý postupový cíl, přičemž první jsme splnili už před Vánocema, že jsme postoupili do té 6. Samozřejmě nechtěli jsme zůstat tam, chtěli jsme postoupit do té 4, což se nám povedlo a teď už se budeme soustředit na to, aby jsme pokud možno nezůstali čtvrtý, ale teď už ta vyrovnanost bude taková, že budou rozhodovat detaily a já věřím tomu, že se ještě popereme o nějakou tu medaili. Pán tréner, viem, že sa neradno vyzdvihovať nejakých jednotlivcov pri skvelom kolektívnom výkone, ale predsa Meluš dnes zachystal fantastický Žilinčík a Hlinka dali 8 a 6 gólov, to určite teší. Tak já jsem strašně rád, že Melo potvrzuje roli toho brankáře, který je prostě starý, zkušený a tyhle ty zápasy už prostě zvládá psychicky. Potvrdil to v Nových Zámkách, potvrdil to s Povážskou, potvrdil to i dneska. Já jsem strašně rád a za tomu samozřejmě děkuju, protože bez něj je to takový ten stavební kámen, potom ta obrana si víc věří, ona mu tím pádem pomůže, on to dochytá. Co se týče Erika, tak to víme, Erik je bojovník v každém zápase, dneska mu to navíc sedlo, tím, že se z začátku hned trefil, tak mu to šlo, hrál v obrovský pohodě a Hlína se zaplať pánbu druhý poločas probral, i když k tomu bych mohl mít rovný výhrady, protože si to ještě představuju trošku jinak, ale zaplať pánbu za to. Ďakujem pekne za rozhovor. Máte za co. Díky. Počuli sme teda slova oboch trénerov. Topolčany teda nielen ďakovali fanúšikom, ale zároveň oslavovali, pretože už naozaj Nové Zámky ich nebudú môcť ohroziť, napriek tomu, že je to tesné, aj keby oba zápasy vyhrali či zajtra, či 12., tak už skončia na 5. priečke. V každom prípade klobúk dolu, pretože aj aktuálna sezóna ukázala naozaj veľkú silu ako Šale, ktorá naozaj aj v pohári, hoci nepostúpila ďalej, ale má veľmi silný tím, pokúsi sa samozrejme potrápiť Tatran Prešov, to je taká hlavná meta asi všetkých tímov, pretože Tatran Prešov suverénny líder a každé víťazstvo nad ním sa cení. Považská Bystrica na 3. priečke. No a Topolčany 4. majú teda 32 bodov, ale dokonca ešte zostávajú 2 zajtrajšie zápasy a potom jedno celé kolo, ale tá záverečná 4 je teda jasná. Prešov, Šala, Považská Bystrica a Topolčany. My sa ešte pozeráme na také najkrajšie momenty dnešného zápasu, ktorý sa žiaľ zlomil príliš skoro, pretože naozaj ten prvý polčas bol mimoriadne vyrovnaný. Pozitívne je, že veľa hráčov počas aktuálnej sezóny, takých mladších vekovo, veľmi vyskočilo hore a teda sú prísľubom do budúcnosti a napriek tomu, ako sa vyjadril aj prezident Slovenského zväzu hádzanej Jaroslav Holeša, napriek tomu, že teda nebude napokon spoločná hýlka. Naša liga má vzostupnú tendenciu a budeme sa snažiť uhrať čo najlepšie výsledky, zahrať stále lepšie a lepšie a verme teda, že to nejakým spôsobom nedá tímom nejaké klesanie na duchu zbytočné, stále je o čo hrať. No a v tejto chvíli je tu už samotný záver aj nášho prenosu. Ďakujeme vám samozrejme za pozornosť, prajeme všetko dobré a dovidenia, do počutia.